Bam, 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 bam. Ho, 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 Merry Christmas. Si myslíš, že v Európe budeš roznášať darčeky ty, hej? Si zabudol, kto je Ježiš Kristus, no? Čo si ja? Chceš deťom pokaziť Vianoce, hej? Tu dobre ty hajzel americký, ha? Amen. OK, to som možno trošku prehral. Tak sa na to nevrhneme. Na koho ty kúkaš? Tu ma vypneš. Sela si power, man. Obľúbený vianočný film. 3 vajíčka pre Popolušku. Počkaj, wait for it. 3 Bentley pre Popolušku. Celé svoje duše. Kebyže žijem v tej dobe, tak idem s mrázikom a dám si s ním kávu. Ja som si želal proste, aby každý mal na parkovisku všetko to, čo má rád. Na parkovisku? Na parkovisku? Prečo na parkovisku? Postavte auto. Čo nemáš rád na Vianociach? Veď. Padajúce ihličie do riti. Som kresťanský založený človek, ktorý nemasturbuje. To sa potom musíš pomodliť? Ja nemasturbujem. Ako si predstavuješ ideálny vianočný večer? Slon na surfe s raketometmi, ako pláva na vianočnej vlne pozitívne naladenej energie s 3 ceckatými, riťatými černoškami, ktoré majú tak neskutočne upnuté spodné prádlo, že tými bradavkami by ste vedeli rezať sklo. A potom by som odišiel na Bentley. Do ruky, hop. Čo? Čo to je? Pervol? PewDiePie. A zase to po mne je po nejakom somrakovi na ulici. Ďakujem, že si toto video pozreli. Šťastné a veselé Vianoce. Super.